8. decembra som bol na jednom stretnutí, ktoré bolo menšie ako toto. A sme sa modlili pri hovorných modlitbami, ako tu nás sa modlia mnohí medzi vami. A na tom mieste postupne sa prišli k jednej mladej mamičke, ktorú poznáme, jej dcerka chodí s nami na taký program na našich pokladov. A predstavte si, že oni majú doma ešte autistu, babčeka. A ako sa boli pri nej, tak Boh mi hovorí, modli sa a povedz jej, že bábetko, ktoré čaká, bude veľkým požehnaním pre ich rodiny. Ja si hovorím, Pane Bože, nemáš niečo ľahšie povedať mladej mamičke, že to brúško, no, čo keď len 2 týždne nebola vo fitku a to vyskočilo. Trápas, nie? A tak som pozbieral odvahu, hovorím, Pane Bože, lepšie sa mi noči spoty spí, keď poviem všetko. A hovorím, bábetko, ktoré čakáte, bude veľkým požehnaním pre vašu rodinu. A on tak pozerá, to bolo v pondelok a hovorí, že neskoro, v piatok zomrel. Nebije mu srdiečko, a ja už mám termín na budúci týždeň, v piatok na čistenie. Ja hovorím, vieš, môj Boh povedal, platí to. Teraz sa budem modliť, ale neprehlasovať, že všetko, čo diabol ukradol, musí 7-násobne vrátiť, lebo to je napísané v prísloviach. A tak pozerá, hovorím, Pane Ježišu, Ty dávaš život, ďakujem za život, ktorý je v tejto žene, ďakujem za slovo požehnania, že to bude požehnanie pre celú rodinu. A diabol, čokoľvek si ukradol, musíš 7-násobne vrátiť. Amen. Sme ešte ďalej, tam boli ďalší ľudia na modlitbu. A v piatok mi na nás prišiel na messenger odkaz. Ona hovorí, prišla som na zákrok, na čistenie a tesne pred tou sálou lekárka zrazu povedala niečo nezvyčajné. Hovorí, poďte, pozrieme sa ešte na útra. Ako sa pozrela, srdiečko bylo. Ona hovorí, to nie je možné. Dokonca je veľmi maličké, aj na ňom vidieť, že to nejak nedobehlo. Po niekoľkých mesiacoch sa na Facebooku objavila fotka malého bábetka. Bolo to z ultrazvuku a oni povedali, čakáme bábetko. Mnoho ľudí gratulovalo. Tam bolo, hádam, 90 ľudí okamžite, ktorí im gratulovali. Ja som tam len dolu napísal, že veľmi sa teším, že teraz sa pozeráme na zázrak. Ona okamžite odpísala a hovorí, neustále si pripomínam, že čo diabol ukradol, musí 7-násobne vrátiť. A hovorí, niektoré rána za klavírom sa musím prechváliť na to miesto, na ktorom platí to, čo povedal Boh, lebo strach ma ide zjesť. No bábetko hovorí, že stále maličké, stále to nedobehlo, stále je v ohrození. A ja musím na klavíri ráno chváliť Boha a iba prejsť do miesta, kde verím, že môj Boh povedal a splní. A opakujem si neustále, čo diabol ukradol, musí 7-násobne vrátiť. Bábetko sa narodil v auguste. Úplne v poriadku, úplne zdravé. Amen. A keď sme v Žiline, mali toto stretnutie včera, aj keď sme pred 2 týždňami v jednom kostole mali chvály a uctievanie, ona tam prišla dopredu s tým bábetkom. A bolo úžasné sa pozerať na zázrak. Zázrak, ktorý Boh dal. Náš Boh, čo povie, to splní. Amen? Jeho slovo platí. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, že každý, kto neho uverí, bude spasený. Amen? Bude mať život večný. A my na tomto vyslúbení stojíme. Chcem vás teraz poprosiť, idem vyhlásiť zbierku. Prosím, zoberte svoje svetielka na mobilných telefónoch a zapálte ich. Kde inde je skoro 4,5 tisíca ľudí, ktorí môžu postupne zdvihnúť svetlo do tmy. A dobre sa poobzerajte okolo seba, lebo z jedného svetielka vzniká obrovské more. Niekedy to jeden kňaz, ktorý príde do farnosti a zažne svetlo, ktoré svieti. Niekedy to je priateľ, ktorý ku tebe príde. Inokedy poprosíš niekoho iného o modlitbu a v tvojom živote sa to rozjasní. Môj priateľ ma prosil o modlitbu, budeš niečo do svojej ambulancie. Tak ideme žehnať, ideme sa modliť, ideme volať.